zakúpení tohto auta. Ale tým sme ešte neskončili, lebo ako Renault sme si pripravili takú špeciálnu ponuku pre prvých 50 klientov, ktorí sa na Kadjar tešili tak ako my. Je to tzv. Limitovaná séria Premier Edition. Je to limitovaná séria, lebo je to 50 kusov. Výbavu máte možnosť vidieť pred sebou. A ja k tomu dodám iba toľko, že táto Premier Edition bude, alebo je spojená s motorom Energy DCi 130 s pohonom 4x4 a klient dostane v rámci dodatočného zvýhodnenia aj Pack City, Pack Premium, 19-palcové disky, rezervné koleso, špeciálny metalický lak červená flam, ktorý je vlastne ovládaciou farbou Renault Kadjar. Pre týchto zákazníkov sme vlastne otvorili taký predobjednávací formulár už 1. júna, kde vlastne majú možnosť sa registrovať svoj záujem o testovaciu jazdu alebo priamo o auto. Premier Edition ponúkame v cene 28 190 €. Ďakujem za pozornosť. Dobre. Ja som vám na začiatku sľubovala ešte prekvapenie. Takže vieme všetko o aute, ale predsa len ešte niečo sme si nechali na záver. Viete, že spoločnosť Renault v minulosti nikdy nemala nejaké vízie spolupracovať s tými slávnych celebrity alebo niečo podobného. Trošku sme na tým premýšľali a oslovili sme 3 neskutočne talentovaných mladých ľudí, ktorí reprezentujú Slovenskú republiku a ktorých teda sme veľmi radi, že súhlasili so spoluprácu s našou značkou a dohodli sme sa s nimi predbežne na tom, že sa stanú ambasádormi značky Renault a špecificky práve takto krásneho nového modelu Kadjar. Ja by som vám dnes chcela predstaviť, sú tu už medzi nami, teraz sa začnete rozmiedať, ja to viem. A ja som teda medzi nami rada privítala Martina Hlavčina. Nech sa páči. Takže ako môžete vidieť na takej krátkočkej prezentácii, Martin je naozaj veľkým slovenským talentom. Ja na neho prezrieť, ale teraz je to naozaj totálna improvizácia, ale vôbec netuším, čo sa budem pýtať. Ty máš psa? Volá sa? Nie je to konkurencia, môžem to povedať? Bentley. Moja otázka znie, keď teda naozaj do budúcna budete uvažovať na nejakým ďalším psíkom alebo mačkovým zvieraťom, je možné, že by sa volala Renault? Možné to je, no ešte je dosť mladý, tak snáď nebudeme musieť riešiť v dohľadnej dobe. Vlastne máte teraz 2 mladetka doma, ako sa volá tá druhá? To druhé sa volá Levy, no to už je trošku mladšie mladetko a nie je to bez. Áno, je to presne to krásne mladetko, ktoré sme videli aj v tom spote, ktoré sa krásne usmieva. Máme ho tu aj vonku, takže ešte pekne spinká, zatiaľ sa nezobudil. A v rámci tých úspechov naozaj, že je tu šanca dostať sa na olympiádu v Riu. Šanca je vždy, no. Dúfam, že sa to podarí, naposledy mi to šlo naozaj o kúsok olympiáda v Londýne, takže dúfam, že to dotiahnem teraz do úspešného konca. Teraz sa chystáš rovno odtiaľ, to ideš na cestu do Prahy, tam sa bude diať čo? A tam máme prvý svetový pohár, takže vlastne sa nám sezóna len rozbieha. Následne máme ešte ďalšie svetové poháre hneď v Krakove, ďalší víkend a potom to má byť v Polskom Mikuláši. Takže my všetci budeme určite držať palce, aby to všetko dobre dopadlo a ešte nám povedz, že si jediný z tých 3 talentov, ktorý už jazdil na Kadžare, ako sa ti jazdilo. Ďakujem veľmi pekne a jazdilo sa mi naozaj výborne. Čo sa ti tak najviac zaujalo, to vám ťaká chytal? Začneme menovať všetko jedno po druhom, nie. No, najviac sa mi páči, že to je vlastne štvorkolka, ten daný model, čo využijem určite v príprave aj cez zimu, keďže sa venujem aj ski alpinizmu a super to svieti v noci. A nášmu malému sa strašne páčila presklená strecha, takže to ma celkom zabáva po ceste, takže sa nám bude zase niečo ľahšie cestovať, ľahšie cesty. Tak veríme tomu, že absolvujete veľmi veľa hlavne šťastných kilometrov so šťastným koncom a potom si teda následne ešte pozrieme to autíčko. Ja by som teda medzi nami teraz privítala Klaudiu Medlovú. To meno
Klaudia mi snáď prepáči, že som nezavovala ako prvú, keďže je dáma, ale tak trošku sme to prestriedali. Klaudia, ty si tak nejak začala zborta posledný rok, poslednú sezónu sa ti začalo úžasne dariť. Čo je toto, čo robíš, aby páni vedeli? Lebo niektorí z nás lyžujú, ale predsa len, je to trošku náročnejšie. Tak ja sa venujem snowboardingu, konkrétne freestyle snowboardingu a moje disciplíny sa volajú slopestyle a big air. Naposledy sa mi bohužiaľ nedostalo tiež dostať na olympiádu v Soči, tiež mi to ušlo o kúsok. Tak dúfam, že tá budúca sa už podarí. Ja som si tak trošku pozerala na internete informácie o teba a videla som tam niečo takú zmienku, že ty robíš nejaké divy, ktoré robia iba muži doteraz, že si prvá žena, ktorá urobila čo? No to neviem, čo bude. To vôbec sa robí. To je ako keby také dvojité salto. Ako vzad. Už viac báb dalo dvojité salto, ale nie konkrétne tento jeden trik. Takže vynikajúci slovenský talent. Čo sa ťa ešte opýtam? Napadlo ma. Ty ešte spolu so svojimi kolegyňami si aj v minulosti začala určitú aktivitu, aby si teda ten šport viacej odpromovala medzi mladými ľuďmi. Povieš ma k tomu ešte trošku viacej? Tak náš projekt sa volá Snow Girls. Som tam ja a ešte 2 freestyleové lyžiarky, ktoré robia to isté na lyžiach. A chodíme po školách a snažíme sa deťom predstavovať tieto naše športy, aby sme ich vlastne nalákali, aby to začali viac robiť. Že budeme držať palce. Ty si na to mám tiež ešte nejazdila, ale myslím, že už si ho tiež pozerala na internete, obrázky, všetko naštudovala. Teba čo najviac zaujalo? Ja sa veľmi teším na hudbu, pretože rada počúvam hudbu, takže na ten zvuk v aute. A tiež Maťko mi už hovoril, takže na všetko sa teším. Dobre, takže Klaudia, prvýkrát si do neho chvíľučku sadne. Poprosím ešte tretiu a tretia osobnosť, ktorú teda väčšina z vás už pozná, tieto to boli naozaj prekvapenie, naše talenty. Richard Golda, poprosím medzi nás. Z každého ročka máme trošku. Niekto na vode, niekto na snehu a toto je... Toto je na ceste, no. Vy jazdíte, ale s takým niečo špeciálnym. Nie všetci boli teda z týchto pánov na tlačovej konferencii počas Bratislavského autoslalomu. Už teda máte aj nejaké jazdy, úspešné jazdy za sebou. Poviete nám tomu niečo viac? No, špeciálne s Renaultom. A je to konkrétne nový šampionát pod záštitou svetovej série Renaultu, takže veľmi prestížny šampionát a RS01 Renault Sport Trophy sa konkrétne volá ten šampionát. No a áno, vstup sme mali zatiaľ veľmi úspešný, takže verím, že to takto bude pokračovať aj ďalej. Nielenže úspešne, ale teraz na posledný víkend sa jazdilo v Budapešti, čo nebolo ďaleko a tam sa nám podarilo vyhrať. A naozaj som veľmi šťastný, že ten víkend vyšiel práve takto, pretože Hungaroring je najbližšie podujatie v podstate ku nám, ktoré svetová séria organizuje a mali sme tam množstvo fanúšikov zo Slovenska a tak ďalej. Bolo to pre mňa špeciálne po dlhej dobe, takto blízko k domovu a fantastické víťazstvo, čomu sa veľmi teším. My sa tešíme samozrejme tiež, lebo naozaj vy reprezentujete našu značku, síce viacej možno trošku Renault ako Renault. Ešte bude príležitosti na to, nie. Ale teda, páni, dámy, veľký potlesk pre všetko, čo ja vám dokážem všetko. Ja vás týmto oficiálne pasujem za ambasádorov značky Renault. A teraz, čo vy na to, ideme sa pozrieť na ten zázrak, ideme odhaliť tie vaše autá? Alebo by sme ešte trošku upravili, aby ste vedeli. Pripravené fotoaparáty, ideme von? Poďme von.